Tak já vás zdravím, dneska tu máme rozhovor se speciálním hostem a tím je velitel našeho LSPD sboru. Zdravím, vítajte. Tak. Já se vás rovnou zeptám, jaká byla vaše cesta sem k nám do studia? No, po včeračku myslím si, že dneska to bolo kľudnejšie. Dalo sa to vydržať. Dobře. Moje druhá otázka bude směřovat na LSPD sbor a to, že teď je to docela oslabený ten LSPD sbor. No, ja vám to vysvetlím asi jednoducho. Oslabený. No, slovo oslabený čo znamená? Znamená to, že proste nemáme oficerov, nemáme kadetov, pretože samozrejme Los Santos nemá, alebo v podstate nepríjma momentálne nejak nových kadetov, pretože nie sú na to ľudia. A pokiaľ mali dojsť nejakí ľudia sem do policajného zboru, tak samozrejme každý si predstavoval, že dojde tam a že hneď dostane nejakú hodnosť, ktorú môže mať zvýšenú. A keď zistí, že proste že musí ten kadet, alebo presne tá daná hodnosť musí ísť na nejakú vykrádačku alebo na niečo, samozrejme oni to opúšťajú, pretože samozrejme, že kto by jazdil po meste a chodil na takéto vykrádačky. Lenže, rozumiete, slovo vykrádačka. Dobre, vykradne sa pár obchodov, dojde tam nejaký z mojich ľudí, z oficírov alebo kadetov, dostane onu šupu do hlavy, samozrejme tá daná osoba sa minimálne 3-krát alebo 3 dní zotavuje v nemocnici. No tak jako asi, když někdo dostane do hlavy, tak myslím, že už se jako nezotaví, protože myslím, že už bude mrtvej. No áno, lenže takto my prichádzame o ľudí. Chápete ma? Jasně. To je hlavně tím, jak je tady zvýšená prostě kriminalita o necelých 80%, tak tím vlastně je tady strašně prostě moc nelegálních činností tady v tom městě a nedá se to prostě zastavit. Presne tak. Proste vidíte, že to je samý gang. To proste tuto v tom Los Santos není, že by nejaké gangy boli po jednom. To proste 4 gangy za sebou a my ako policajný zbor to nestíhame. To nemáme šancu. Jasně. Můžeme jít tedy na třetí otázku, jestli to je k druhé otázce všechno. A třetí otázka je na vás taková, jaký máte názor na náš sheriff department? Jaký mám názor na sheriff department? Ja vám to vysvetlím jednoducho. Ako sheriff department je síce dobrá vec, šéf LSSD je v pohode, ale tam tiež to ide o to. Každý občan, ktorý sa chce stať buď policajtom alebo šerifom, samozrejme má strach o svoj život, pretože samozrejme, že prídete o svoj život všade. Ale šéf LSSD má taký, ako neberiem jeho robotu, je pravda, že má dobré, je platený viacej ako my, ale oni sa proste starajú do našich vecí. Je pravda, že my sme ich poprosili, aby chodili do nášho mesta, pomáhali, to berem úplne v pohode, ale nikde nebolo napísané, že musia sem prísť. Oni majú na starosti Sandy Shores, oni majú na starosti San Fierro a to je všetko. Tak o čo sa tu jedná? Keď
LSD chce u nás pomáhať na našom území Los Santos, tým pádom by sa to mala vytvoriť budova, kde budú aj policajti, aj LSDčka. Prečo musíme byť rozdelení? Toto nikto nepochopí v tomto Los Santos, to proste nemám o čom. Jasně. Třetí otázka je na vás taková, jakou jakože nejdivnější zážitek prostě jste třeba patroloval, tak i prostě jaký je váš nejdivnější zážitek z toho? Co se vám třeba přihodilo? Tak prihodilo sa mi veľmi veľa vecí, keď samozrejme polovica ľudí, a berem to aj z gangu, sorry, že to takto hovorím priamo do televízie, ale vezmite si gang, zoberie si auto, vylete na diaľnicu, viete, že na diaľnici je 120. Sú tam radary, ale on nemôže vidieť, že ten radar je tam uložený. On si vyletí nejakých 150 km v hodine a my máme potom problémy, pretože keď tam doletíme, tak automaticky sa nám stane, že tá daná osoba toho auta, my skontrolujeme mu vodičský preukaz a on nám ešte pred náma odíde? Tak potom o čom to je? Oni si proste nevážia nás ako policajtov. Ale keď sú šerifovia tam a kontrolujú ich šerifovia, to je úplne tichučko. To je, keby ste to zmetli pod koberec. Jasně. Takže jestli to chápu dobře, tak prostě LSPD sbor nerespektujou. Ano, presne tak. Takže jim to je prostě úplně ukradený, že prostě jako nemají strach z toho, že třeba šupnete do jailu nebo někam. Ne, oni proste, aj keby sme ich tam hodili, oni proste poprosia všetkých a odídu. A už sa aj vo väzení urobili kamery, riešilo sa to s kamermi, ale doteraz to není ani povolené. Tak potom o čom to je? Prečo si LSD nezoberú tých daných ľudí, občanov k sebe? Však majú na to CPZ-ky, prečo ich nedajú do CPZ-ky? Čtvrtá otázka. Se teda nemýlim, myslím, že to je čtvrtá otázka teď. Co vás jako odhodlalo to být policajtem? Tak môj otec bol už kedysi policajtom, ja som k nemu chodil ešte na Los Santos k nám na stanicu, on tam mal kolegov svojich a on už bol vyslúžený policajt a potom bol ako zástupca šéfa svojho vlastného a jak jeho šéf zomrel na nejakú rakovinu či čo, tak tak môj otec povedal, že proste by chcel, že keď zomre, aby som šlapal po jeho šlapajach, v podstate jeho nohách, tak som samozrejme to učinil. No lenže môj otec zomrel pred mesiacom, tak som to musel nejak zobrať a viete, naša mamina, keď bola ešte, tak samozrejme sa snažila ma odradzovať od policajtov, ale tak sám som si povedal, že postavím sa, pôjdem vo svojich šlapajach a svojho otca. Rozumiete ma? Takže jestli to dobře chápu, tak vás odhodlal váš otec. Presne tak. Dobře. Pátá otázka zní, jakoby, který kriminálník se u vás prostě v CPZ-kách se objevuje nejčastěji? Na túto otázku by som, ak sa nenahnevate moc, by som na túto otázku nejak to nerozvíjal, pretože my ako policajný zbor by sme nemali priamo hovoriť do týchto televízií a v podstate priamo do kamier alebo
doslovne o tom, že jaký občana takýto sú tu, pretože neviete, kde sú kamery, môžu nás odposlúchávať, môžu vedieť čokoľvek. A my ako policajti by sme to mali rozprávať, rozumiete ma? My sme chránení proti tomu. Dobře, dobře. V tom případě toto přeskočíme a jdeme na další otázku, která zní, jestli jste někdy měli více vykrádaček v jednu chvíli. Tak najviac vykradačky boli, si pamätám teraz pred 2 dňami, keď sme mali 4 vykradačky, z toho 5 a chalani pomaly nestíhali, nemohli sa ani nájsť, nemali ani čas na jedlo, furt sa vykradalo a samozrejme, keď mám pravdu, pretože mám 3 ľudí a z toho 3 ľudia nestíhajú, tak potom jak to máte stíhať? Preto my sme poprosili LSSD, aby došlo nám pomôcť s tými vykradačkami, pretože oni sú viacej skúšenejší, viac výcvikoví, ale ja mojich ľudí, keď chcem vycvičiť, nestiam z nich vycvičiť, pretože ideme na výcvik a bum, a hneď je vykradačka, tak potom o čom to je? To sa nedá stíhať. Preto my poprosíme LSSDčka, aby nám pomohli a potom sa niečo môže robiť. Ale čo? Urobíme nejakú podporu, urobíme nejaké veci a keď si chceme trošku oddychnúť, tak samozrejme nie na to niekto kradne po vonku auta. Tak potom o čom to je? Máme my vôbec nejaké prestávky? No nemáme. Samozrejme je to dosť ťažké aj na psychiku, aj na to, aj ohľadom toho, jak sa všetci správajú. A nehovorím na to, že občania sa k nám správajú, aké by sme neboli ich. Tak potom na čo sme ako policajti v Los Santos? Zbytoční sme tu. To rovno nech sa LSSDčko zoberie Los Santos, celý tento štát a máme to vyriešené. My môžeme ísť robiť niekde inde. Jasně. Ještě jsem se vás chtěl zeptat, jak dlouho už děláte vaši práci? Viete čo, ja už túto robotu robím, keď to dobre poviem, tak pomaly 16 rokov. Dobře. Já myslím teda, že už se pomalu blížíme ke konci, takže se zeptám, jestli vy nemáte nějaké otázky na mě, nebo byste něco chtěl vzkázat do televize. Tak ako skázať, ja by som len chcel skázať toto do televízie priamo, aby všetci občania v Los Santos si trošku tých Los Santos, alebo v podstate náš policajný zbor dodržiavali a brali na nás ohľad za to, že keď niekto z policajného zboru ich prichytí alebo kontroluje, aby neutekali pred policajtami. Pretože my potom sme zbytoční tu. Ale u LSSD sa idú posrať. Sorry za takýto názov, dúfam, že to viete pipnúť, ale myslím si, že je to pravda. A myslím si, že nikto by tu nebol taký odrieknutý len preto, že si to chce ukázať. Nemám ďalšie otázky na takéto, alebo ďalšie odpovede. Ďakujem. My vám děkujeme teda za rozhovor. A ja vám ďakujem. A mějte se. Aj vy, dovidenia, majte sa.